Slovenské vojvodinské divadlo sa založilo v 2003 roku, tak oslavujeme tohoto roku 15 rokov. A založené je na základe úspešnosti troch scén v tom čase. Čiže boli to scény VHV v Starej Pazove, v Kolečici a v Bašskom Petrovci. Na základe ich úspechov, čiže na základe úspechov, že dosahovali už profesionálnu úroveň, čiže bolo to blízko tej profesionálnej úrovni, tak sa prišlo na ideju, aby sa založilo profesionálne divadlo. Podporila to výkonná rada v autonómnej pokrajine Vojvodiny. A v tom čase, okrem nášho divadla, založili si druhé menšiny profesionálne divadla. Niekde začiatkom roka 2003 prišla z pokrajinského sekretariátu pre kultúru taká neúradná iniciatíva, že sú podmienky, aby vzniklo Slovenské profesionálne divadlo. Bol to sen generácií divadelníkov. Niektorí, ktorí sú do toho zasvetení, poznajú, ako to bolo v roku 1966 pri príležitosti storočnice divadla Petrovci a vo Vojvodine všeobecne. Potom koniec 80-tych, ktorí premrhali spoločenské politické okolnosti a toto bola vlastne tretia taká iniciatíva a do tretice vše dobre, to si nebolo treba, nedalo sa to proste nechať tak. Rozhodujúcu úlohu pri založení divadla predsa malo zhromaždenie obce Bašský Petrovec, ktoré dobre komunikovalo v tomto smere, keď sme predostreli proste o čo ide, že je taká možnosť, konali veľmi rýchlo a relatívne rýchlo vzhľadom na to, ako tie administratívno-úradné záležitosti vedia trvať, urobili veľmi to rýchlo a výborníci zhromaždenia obce jednomyselne súhlasili so zakladaním a doniesli rozhodnutie o zakladaní Slovenského vojvodinského divadla. Hneď na to odišla prakticky aj iniciatíva na pokrajinský sekretariát pre kultúru do Nového Sadu, teda výkonnej rade Vojvodiny. Náš zakladateľ je obec Bašský Petrovec, čiže inštitúcia, ktorá dovtedy fungovala, Dom kultúry 28. októbra, mení svoj názov na Slovenské vojvodinské divadlo a od toho momentu, okrem tej činnosti kultúrnej ako Dom kultúry, tak sa zaoberá aj profesionálne divadlo. Slovenské vojvodinské divadlo patrí medzi profesionálne divadlá, čiže ide do toho košíka, kde sú i profesionálne divadlá v Srbsku, čiže zvlášť vo Vojvodine, ako je Srbské národné divadlo alebo Národné divadlo z Kikindy, Zrenjanin a Subotica, proste je tu 12 profesionálnych divadiel, ktoré sú silné. My ako menšinové divadlo sa vynachádzame, môžem povedať, akože spolupracujeme s nimi, takže nám je to veľká pomoc, aby sme videli, akú úroveň máme vlastne dosahovať. V tom istom košíku byť s nimi je dosť ťažko sa vyšvihnúť nad nich, ale hlavné je to, že napríklad stane sa, že ideme na rovnaké festivály, čiže súťažíme s nimi, aj to sú nám úspechy. Čo sa týka Slovenska, so slovenskými profesionálnymi divadlami máme predovšetkým takú spoluprácu, že vlastne si vymieňame návštevy a predstavenie, ktoré chystáme my, tak chystáme ich v slovenčine, sú dobre prijaté z ich strany. Prvé divadlo vlastne v tom 2003 roku začalo s Majerovým predstavením. Čiže to nejako bolo aj logicky, že je
usiedlo slovenského vedeckého života v Petrovci, on je Petrovčan a úspešný režisér a profesor, tak nejako to aj bolo logické, že on bude prvé predstavenie robiť. Tak Ľuboslav Majera režiroval Zuzku Planovú. Je to prvé predstavenie? Priznám si, ja som na svoj best vybral režiséra. Dalo sa mi, že by to mal byť Ľubo Majera. A myslím si, že som aj správne postúpil, teraz už po čase. Ľubo zase sugeroval, že aby tá predloha, z ktorej sa začnú dejiny nášho profesionálneho divadelníctva, aby tá prvá predloha tematicky zapadala do nášho prostredia, aby sme sa nezaoberali svetovými témami a vlastne rozhodli sme sa pre Zuzku Turanovú predlohu, dramatizovanú predlohu Jána Čajaka. Premiéra sa uskutočnila 30. augusta v rámci divadelných dní. Návšteva bola mimo všetkých očakávaní, lebo Petrovská divadelná sieň má 375 miest. Pripravili sme 550 stoličiek, pridali k tomu. A na samotnej premiére mali sme divákov aj poza dvere, teda ľudí, ktorí nemali proste ani priestor na státie v sieni. Myslím si, že aj premiéra dopadla vynikajúce na dočakávanie. Bola to skutočne udalosť. Roky som tu prítomný, ale obávam sa, že som roky nebol prítomný na takej udalosti, teda myslím po tým nie váhu toho, čo sa skutočne deje, ale ovzdušie a pocit ľudí, ktorí v tom učinkujú, aký z toho mali. Po Zuzke Turanovej úspešné predstavenie, ktoré vlastne išlo aj až do Teheránu, bolo Chlieba hry v režii Miroslava Beku. Ďalší krok sme sa rozhodli realizovať, hádam, najúspešnejšie predstavenie v 15-ročných dejinách Slovenského vojvodinského divadla. Je to predstavenie, inscenácia Chlieba hry Miroslava Benku ako kompletného autora tohto projektu, predovšetkým pohybového divadla. A nejak paralelne, keďže toto predstavenie sme pripravovali v spolupráci s Pazovským kultúrnym strediskom. Bola to ďalšia veľká udalosť, malo to dve premiéry, malo to premiéru v Pazove. Skutočne veľká udalosť. Ivan Cirilov sa rozhodol zaradiť toto predstavenie do úradného programu Peter. Bola to veľká udalosť, zdalo sa to proste ako samozrejme, ale teraz s odstupom času, keď sa pozeráme ďalšie bitevy, takže máme pocit, že je to vzdialená sféra našich záujmov a možností a boli sme pred 13-14 rokmi priami účastníci tej udalosti. Najväčší úspech bol tohto predstavenia potom Grand Prix v Teheráne, v Iráne. Je to v Teheráne ozrutánske divadlo, môžete si to pozrieť na internete. Je tam sieň pre 6000 ľudí, jedna, ktoré vystupovali. Naši divadelníci s pánem Cirtenzes dvakrát dokonca pred plnou sieňou. A v tej je to vlastne druhý poradí po veľkosti festival v Ázii a v tej silnej konkurencii sa tomuto predstaveniu a nášmu divadlu dostalo Grand Prix. Zároveň nejak
divadlo ako sa rozbiehalo, zároveň sme pripravovali aj prvé predstavenie pre deti. Bola to predloha duchoplná rozprávka, alebo Nedotýkaj sa trolu. Tiež vynikajúce divadelné predstavenie. Aj vôbec v priebehu týchto 15 rokov mám pocit, že od toho predstavenia až po súčasnosť, že vlastne s tými predstaveniami pre deti sa divadlu viac darilo ako s klasickým repertoárom alebo predstaveniami, ktoré boli šité pre dospelákov. S duchami, ktoré režiroval Jano Čáni, a ktorom boli aj obsadení skutočne vynikajúci herci. Mali sme vynikajúci kostým, scénu. Kostýmy nám šil dôchodca Krajčír Národného divadla z Belehradu. A vlastne toto detské predstavenie nám otvorilo dvere predovšetkým Čiernej hore na festivále, regionálnom medzinárodnom festivále pre deti v Kotore. Úspešné predstavenia boli i Alica v Zázračnej krajine, ktorú režiroval Jan Čáni, a Tilda, ktorú režirovala Katarína Mišiková-Hitzingerová, ktoré účinkovali na festivale profesionálnych divadiel Vojvodiny. Čiže tie predstavenia automaticky v tom roku, keď sa zúčastnili na festivale, patrí medzi najlepších 5 predstavení vo Vojvodine. Ťažšie roky nastávajú od 2014 roku, čiže od založenia SVD, tak sme my mali prostriedky z Ukrajiny zhruba, čo sme dostávali, bolo okolo 3 milióny. Z čoho sa nám podarilo robiť dve predstavenia a chodiť na zájazdy. Posledné roky postprodukciu Ukrajina viacej nefinancuje, čiže tu si musíme vlastne zarobiť, aby sme mohli chodiť na zájazdy, alebo vlastne píšeme projekty na nejaké druhé fondy. Čo sa týka samej produkcie, tak v 2014 roku sa stalo to, že sme dostali toľko prostriedkov, že môžeme urobiť iba jedno predstavenie. V 2016 roku, i keď znovu sme dostali na jedno predstavenie, aj to mnoho, mnoho menej ako minulé roky, pretože bolo 150 rokov, divadlo sa nám podarilo i z úradu dostať na produkciu, obec nám dala, čiže znovu sa nám podarilo robiť až dve predstavenia. A už v 2017 roku sa stalo, že sme iba mimoriadnou dotáciou dostali z Ukrajiny na predstavenie prostriedky, a to je iba 500 000, ako je tohoto roku. Čiže tie financie sa projektami zmenšujú, a normálne, že sa potreby divadla, a zvlášť profesionálne zvyšujú. Je dôležité, že túto inštitúciu, profesionálne divadlo Slovákov v Srbsku máme. Je to ďalšia kuriozita, ktorá sa týka našej menšiny, ktorá sa týka Slovákov na týchto priestoroch, lebo mimo Slovenska žiadne profesionálne divadlo slovenské neexistuje. Okrem toho, vďaka tomuto divadlu, ktoré sa nám podarilo ešte v prvej sezóne začleniť do Združení profesionálnych divadiel Vojvodiny, nám umožňuje účinkovať súťažne na profesionálnych divadlách v krajine, ale aj v zahraničí. A zároveň nám umožňuje aj mať lepší styk s inými divadelnými prostrediami, inými divadlami, predovšetkým vo Vojvodine. Slovenské vojvodinské divadlo, podobne ako kedysi, čo niekto konštatoval, keď ide o Nový život, náš časopis pre literatúru a kultúru, je tak trošku ponad naše síly, vzhľadom na naše reálne kapacity,
a reálne možnosti personálnych obsadení. Ale aj nový život vychádza 70 rokov. Nikdy tú úroveň, ktorú si postavil, tú vysoko postavenú priečku nespustil. A keď sme dokázali taký časopis robiť napríklad 70 rokov, s ktorým sa môžeme píšiť a s ktorým sa nezahambíme na žiadnom literárnom ústave, pred žiadnym literárnym odborníkom, prečo by sme z druhej strany aj so Slovenským vojvodinským divadlom v sfére divadelníctva nemohli z času na čas urobiť niečo také trošku ponad naše síly.